Sľub predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy samosprávneho kraja, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie predsedu ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Dámy a páni, a v tejto chvíli už prosím o slávnostný príhovor novozvoleného predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, pána Branislava Becíka. Nech sa páči. Vážení páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, vaša excelencia, vážený pán biskup a vážený pán veľprepošt, vážené honorability Slovenskej poľnohospodárskej univerzity a Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, vážení primátori miest a starostovia obcí Nitrianskeho kraja, vážení predstavitelia orgánov štátnej správy, štátnej moci, prokuratúry a ozbrojených a záchranných zborov Slovenskej republiky, vážení laureáti ceny Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážení členovia volebnej komisie Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážený pán bývalý predseda a bývalí poslanci a poslankyne Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážení zamestnanci úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja, dámy a páni. Je mi cťou tu dnes pred vami stáť ako zvolený a vymenovaný predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja. Občania vo voľbách mi dali do rúk dôveru. Tú istú dôveru, vážené pani poslankyne a páni poslanci, dali do rúk aj vám. Dôveru, že tu budeme pre nich. Dnešným dňom začína naše spoločné úsilie zlepšiť a zlepšovať život našich ľudí v našom kraji. Preto vás vyzývam k dobrej spolupráce a zároveň aj vyslovujem prísľub, že podporím každú jednu rozumnú myšlienku, ktorá bude smerovať a ktorá bude tlačiť náš milovaný Nitriansky kraj dopredu. Po voľbách som vám podal ruku. Taktiež som vám otvoril svoj volebný program, aby ste do ňoho vpísali pálčivé problémy, ktoré trápia našich ľudí. Deje sa tak a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Dámy a páni, ja o sebe hrdo tvrdím, že som telom, dušou aj srdcom pravý poľnohospodár. Toto moje presvedčenie nie je len o odvetví pôdohospodárstva, je to predovšetkým o prechovávaní úcty k tradíciám, ktoré tu zanechali naši predkovia. Chcem spraviť náš kraj lepším. Nie len pre nás, ale hlavne pre generácie, ktoré prídu po nás. A to sa nám podarí jedine pracovitosťou, cieľavedomosťou, húževnatosťou, spoluprácou. Dámy a páni, toto sú tradičné vlastnosti rídzeho slovenského srdca, ktoré chcem preniesť aj do politiky v našom Nitrianskom kraji. Nezabúdajme na tri svetoplukové prúty, ktoré majú veľký význam práve v súčasnej dobe. Ak sa vzomkneme, podarí sa nám zdolať všetky úskalia. Ak sa chceme spojiť, je nutné, aby sme sa rozprávali. Často, a treba chodiť aj do ulic, a hlavne sa rozprávať s tými ľuďmi tam v uliciach, v našich mestách a obciach, často si vypočujeme aj ich životné príbehy. A musím povedať, že často je to aj spoľahlivý spôsob na odkrytie nefunkčných alebo nedostatočných procesov či problémov, ktoré si vyžadujú našu pozornosť.
Ja nežiadam len od poslancov a poslankyň, ale hlavne aj od našich zamestnancov. Choďte medzi tých ľudí, počúvajte ich. Jedine takýmto spôsobom budeme vedieť zlepšovať a skvalitňovať život našich ľudí v našom kraji. Na záver sa musím poďakovať odchádzajúcemu županovi Milanovi Belicovi za naozaj kus práce, ktorú odviedol za viac ako 21 rokov na čele našej župy. Ďakujem veľmi pekne. Milé kolegyne, milí kolegovia, vážené pani poslankyne, páni poslanci, toto je začiatok našej štvoročnej práce pre našich ľudí v našom kraji. Dovoľte, aby som vám poprial veľa osobných aj pracovných úspechov a ja sa teším na našu spoluprácu. Ďakujem pekne.